som sa tešil na brata. Už som mi pripravil autíčka, aby sa mal s čím hrať. Maxik, ale s autíčkami sa môžeš hrať ty naďalej. Aj dievčatá sa hrajú s autíčkami. Naši tredie ani jedna. Prečo si mi to nepovedal skôr? A nie je jedno, či sa ti to povedal alebo nepovedal? Nie je. Čo budem robiť so sestrou? Maxik, pre Boha, veď s babami sa dá robiť toľko vecí. Mm-hmm. Napríklad sa... A to sa nedá. Dobre, no môže... Dokiaľ ani to nemôžeš. Dobre, napadá mi milión vecí, ktoré sa dajú robiť s babami, ale s vlastnou sestrou nedá sa nič robiť. A čo vy žijete v stredoveku, alebo čo vec s babami sa dajú robiť rovnaké veci ako s chalanmi? Nedajú, súhlasím s Maxom. Akože nedajú? A s Julkou sa nehráš? Hrám. No tak potom kde je problém? Ale Julka je moja manželka a manželky sa nepočítajú. Ale jasné, že sa počítajú. Manželky sa počítajú najviac. Ale Julka je iná ako ostatné baby. Celý táto, fakt. No. Chceš dôkaz, že s babou sa dá hrať super, aj keď to nie je Julka? Tak ja ti to teda dokážem. Máš rád dobrodružné hry? Také sú najlepšie, ale musia byť chalanské. No, počkaj, ale aké hry sa hrávaš s Julkou, hm? Dobrá hra je Oslobodenie princezny. No super! Super, môžem hrať aj ja? Nie, nemôžeš, lebo si mi nepovedal, že budem mať sestru. Za trest nemôžeš hrať. No, nebuď na ňo taký tvrdý. Dobre, ale musíš byť princezná. Čo? No dobre, čo mám robiť? Sadni si na gauk a rob, že si zakliat. Dobre. A čakaj, kým ťa oslobodíme, dobre? Dobre. Nemáš tam nejakú lepšiu postavu, prosím ťa, princezná aj taká? No, mohol by si hrať Ďura Trula, ale to sa teraz nehráme. OK, som zakliatá princezná a nájde sa nejaký bohatý, ktorý ma vyslobodí. Ty si kto? Ja som bystrozraký. A ty budeš široký. Yes, to sa mi hodí, tak sa už dlhší čas cítim. Kamarát bystrozraký, tak čo vidíš? A princeznu zachránime len vtedy, keď jej dáme na ruku prsteň. Ale kde nájdeme ten prsteň? No tak ma už niekam vyslobodí. Už ho mám. Áno. Je na dne mora. Musíš to more vypiť. Myslíš to more piva? Ooo, bystrozraký abstinent! No ale široký nie je. Oco, daj nám prsteň, aby sme ťa vedeli oslobodiť. Bože, ja som také chudá princezná, veď to si musím zhľadať vlastný prsteň. Neuveriteľné, našiel som prsteň, ktorý môžeme vyslobodiť princezu. Som zachránený! Nie, čo to trefem? Zachránili sa princeznú! OK, ja beriem aj sestru, ale musí byť po Simči. Aj sestrička, ja som tvoj veľký bráško, Max.